Takže čaute, vítam vás u dnešného videjka a dneska si zahráme Fortnite a budem hrať s mojím kamošom, s Maťom. Takže Čaute. neviem, či ťa tam bude môcť počuť, ale dneska sa pokúsime dať win, takže poďme na to. Tak, dneska budeme hrať klasické Battle Royale, lebo reloady fakt nie sú asi na to, že aby sme to hrali. Hrajem to na Xboxe, takže tak. Dobre, takže vyberám si taký pickaxe. Ten sa ku nehodí. Takže už počkam na kamoša. A keď budeme spolu, keď už bude v lobičku, tak sa vám ozvem. Teraz ma veľmi zaujímal tento tu na dance, tak ja si ho idem rovno kúpiť, lebo mega sa mi páči. Tak dám support the creator, Alkan potržítko. Takže Alkan potržítko. Takže dáme odoslať. Máme to tam. Takto. Nie, počkej, nemáme to tam, čakajte. Nedalo mi to tam. Takže ešte raz. Alkan podtržítko odoslať, hľadať. Takže máme to tam a ideme si to kúpiť. Takže dávame a bim, máme Icon Series ďalší. Nice. Dobre, idem si rovno equipnúť. Takže takýto pekný skin som si kúpil. Dance. Tak čo, ideme na to? Maťo? Poďme na to. Ready up. A teraz práve spúšťam stopky a máme presne to hodinu vyhrať hru. Pokúsime sa to zrobiť. Takže poďme, ideme. Ozvem sa vám, keď budeme v lobičku. Aha. Jakže takto lendím, ale... Dobre, takže ideme na Alkan, Mythic, G-Tag, Classic. Veľmi by som vám chcel odporúčiť, že proste, keď hráte duočka, tak by som skočil, že jeden by skočil, že tu hore na tú horu a druhý by skočil do toho podchodu, lebo to máš proste čestky, všetko a viete sa dobre nalútiť. A potom na vlaku je mytické toto. AR. Twister AR-ko. Označím môjho kamaráta dole v popisku. Môžete mu dať follow na TikTok. Ale neviem, že... Ako to my robíme, tak on ide hore, ja idem do toho tunela vždy. On tam má dve čestky, nejaké zbranie, alebo sú barely, a to je tiež súr barely, a to je tiež build celkom, takže... Celkom good. Ale neviem, Maťo, či tam bude počuť, lebo... Čo mi padlo. To je mega. To je také... Oni to teraz pridali, neviem prečo. Taký update bol. To je z OG, ne? Neviem. Dobre, teraz si proste skočíš tu dole tunelom. Tu budeš mať čestku. Je tu... Nie je tu garantovaná čestka, ale... Mala by tu byť. Tam vzadu je tiež niekedy čestka, takže opa. A niekedy je hore. A dokedy sa ti, teraz skočí si tu, dokedy sa ti tak pričas, že dostaneš taký lag more, že tam že tam dostaneš rechku. Takže tu si teraz otvoríš, tu máš dokopy. Na to dávajte pozor, ľudia. Hej, takže tu máš dokopy 4 čestky, môžete povedať Lebo keď dlho stojíte, pri tom, tak vám to môže bugnúť. Tak napríklad sa mi zdá, že tu keď stojíte a idete trošku do kopca, tak už to bugne a potom sa môžete hýbať. Takže... Nechceš bík? Ja nemám. Čo máš? Keď chceš, tam môžeš si zobrať tú mytickú zbraň. Ja budem mať toto zelené, dneska skúsim s tým hrať. Toto si môžeš zobrať, lebo to som dostal tu. Nechcem. Toto AR-ko. AR-ko také, čo máš ty, len je modré. Tam je. Nechceš ho? Nie, kde je? Nevidím. Tu je, tu pri mne.
Dobra, to... Nie som označil, lebo označím vždy ten blok. Dobra, zober si to. Zober si to, tak ja si to ako zoberiem, lebo... Jeden byk si zoberiem. A teraz naša taktika je ísť, skočíme si, pôjdeme tu po katanu. Ja si zoberiem katanu, lebo ja ju mega hrajem. Zoberiem si na miesto bigov. Ale oni pridali do toho updateu aj novú katanu. Hej, viem. Že už chapter 4 bola to obľúbená katana, ale teraz už moc ani nie je. Hej, lebo oni ju toto nerfli. Hej. Nerfli, alebo nerfli, a to je zase to rovnaké. Buff je keď ju zlepšia, a nerf je keď zlepšia. Tam je auto ináč. Ne, však ideme na vláku, ne? Hej. Ja prepáčte, keď niekedy sa zakoktam, alebo niečo. Nikdy som také neotáčal video, ale ospravedlňujem sa. Dopredu. Však iba začínam, tá ja sa takedy zakoktam. Stávam. Tak jasné, že hej. Jasné, že hej, ale dokedy to je až také, no. Koje, čo má toto? More, koje má ten pickaxe, more. Ne, OG, more. Takže tu si tak skočíš. Keď chceš, tak môžeš pobuildiť. Ja vždycky si tu tak vidím hore. Tu skočím si. A to môžeš keď tak? Abo ja si zoberám. Tu na ešte predtým si vyhodím Biggie, lebo Biggie mi netreba. Dobre, tu typek. Je? Bude katánu, určite. Dvaja. Stane. Nok. Noh? Joj, má katanu. Má katanu. Joj. Nie, dostal som. Dobre, pekne. Pekne. On má katánu, má zábor s katánou. Hej, lebo to je proste katana, chápeš? To je jasné, že katánu, keď majú, to jasné, že ťa zabijú, to je šancu. No ja si to zoberiem, toto epické. Katánu si zoberiem. Tu máš šíly, hej. A tu máš. Díky. Nie, na čo som si dal? Minička. Ja mám iničko. Dobre, takže tu je toto. Ja si dám miničko. Tu A ty máš... si mi ich trošičku zobral. Zober to spirita. A kde je? Tu tak strhol. Tu je. Spirit. Nezdrhaj Zober mu. ho. Uteká. Nezdrhaj. A rúď ho. Nemáš na... Čo sa stalo? Nie. On zomrel. On sa bugol. On zomrel. Aj spirita. W. Alebo dokumentárov. Presne. Tu máš strašne mať čestiek. Takže keď hráš... toto vyučil, lebo sa... Kebyže hraješ solíčka, tak ja ti odporúčam sakať tuna. Hej, proste je to tuna hneď. Je to mega dobrý jump pre duo, že odporúčam. Ale kľudne aj pre solo. Poď sem, kde si, poď sem. Tu som. Poď ku mne. Máš. Ruč. Dobre. Ja si zoberiem toto. A myslím si, že by sme mohli ísť. A mám klingre, takže môžeme... Počkaj, nie, tu ešte niečo? Dobre, poďme ideme. Mám klingre, takže môžeme niekde nahádzať klingre. Ale ešte to nie je vyutené, aby som ešte tu ostal, lebo ešte tu vidím také 3 česky. Však poď tu na... Tu. Kde tu? No Foxy. Foxy Floatgate, alebo ako sa to volá. Neviem, aké známy. Auto tu je, poď ku mne. Auto tu je. Akože typci, alebo... Typci, hej.
Mor, to čo robí? On ide ku tebe. Oni sú šalení. Hrajú tam, kde het. Tu je typek, tu sú. Hej, idem. Od zlaku skryl pred nimi. Typek tu je. Idem. A prečo stojí na Hodím streche? trigger. Dostal. 39. 34. Nok. Decko. Tu je ďalší typek na motorke. Je to chrbát. Zdera na motorke, yes. Pekne. Dostal. Ďalší typek tu asi vystúpil. Typek tu je. Musíme ho zabiť, Tomáš. idej. To Ja som zíde. mnou zobral. Tomáška, ale to je dvojná bojová. Ide tu? Čo? On vystúpil? Nemoc toto pumpu nebudem moc trebať, ale nepoužívam. Ja si dám miníčko, lebo mi dali bomby. Ale kebyže On išiel vidíte, asi po kádku. jak buildím na telke, tak Že to je dobré, že to ani tak dlho neačeš tak. Ale aby sme vedeli, že tak sa zakempil, lebo typek pôjde po kartu určite. 100%. A kde bolo to auto? Neviem. Tu on bolo. To auto tu na tak. Tak poď sa tu za... Ide tu. Ide po kartu. Ty strieľaš? Do auta som strelil, hej. Dobre, má polovicu dole. Má polovicu Dobre, dole. a fotu. Daj si splnejšie kaš na to. Nevráti. A keď tu budeme, nebude sa tu vrácať. No hej. Možno maximálne z jednej strany, z druhej nejakej, ale... A kde zdechol ten typek? Tu tak kde? Tak poď sa tu zakempiť, čore. Ne, aby som sa skryl tak, kde tu za kameň. By som išiel tu. Aby som išiel za kameň, za kameň treba čakať. Dá to tam strieľa, Ja počkam sem. ale... Počkaj tam. A som Ja išiel sa- na sa- fajty. Zaboxujem. Prečo? Mám tu typka. Idem. Kde si? Dead. Tam. Idem ti pomôcť. Dead. Pekne. To boli z ničeho týmu obidvaja. Hej. Sme dobrá pumpa. Tá legendárna, to tá? No je legendárna, ale mega broken. Huntinga ak chceš a toto ak chceš. OK. Ja by som si zobral. Ale ja Huntinga. idem asi nazad, lebo čo keď tam teraz prišiel? Hej no. Takže nemusel, ale Pre istotu. idem to šeknúť. Zatiaľ hráme celkom pohode. Celkom by sme mohli dneska vyhrať hru. Nemôžeme sa zriskovať, chápeš? Keď vyhráme prvú hru, tak to bude... To bude zase halustanu. To nebude. Čo? Že keď dáme na prvú hru win, tak to video dlho moc nebude. No hej. Ale zase teraz neviem koľko. Teraz sa tak čo už takú pol hodinu, možno tak 20 minút, lebo tej som čakal ešte v lobičku. Takže tak. Ale ty si dal stopky iba v lobby, alebo si dal hneď, jak sa pripil na mňa? Nie, ja som dal, keď som sa pripol na teba. Poď fajtiť tu, čo som. Dobre, ja by som asi na ostro nešiel, lebo to je plný risk. Ako, vieme fajtiť, vieme Ale fajtiť. fajtiť môžeme, ale na ostro by som nešiel. Hej, tam je typek na červenom aute. Tam hore vyšiel, tak kde. Tu. Nok, Dead. no dead.
Ale tam dojde typek z dohou. Poď za ním, ideme za ním. Hej, mám shockwavy. A musíme s tom... Musíme fajtiť úplne. Ja tam narúcam Klinger, keď tak. To je typek dole. Vidím typka. Tam. Dostal 91. Nok. 37. Pozor, tu je. Má katanu. Pekné. On má to novú. Ja si ju zoberiem. Berž medkidy, ja mám Klingre. Nie. Typek. No, Pekne. dead. Musíme vyhrať. Ja mám Klingre, to sa hodí. Poď do auta. Abo hýbaj. Máš medkidy? Nemám. Počkaj, zoberiem. A máš voľné miesto, tak zober. Počkaj, Neviem. premením Dobre, auto. zoberiem. Dobre. Wow. Nezdáš? Kde ideme? Išiel som tak do stredu zóny. Dobre. Cca tak, tam kde by som sa... Typek. To je ten, vieš? To je ten typek. Nie, ser naň ho. Abo daj, poď. Išiel do auta, ten slabý. Za mňou. Pozor, typek. Dostal. Nok. Dať. A kde je ďalší? Potrebujem medkit. Poď sem. Surne medkit. Tu máš, kde si? Podľa mňa lepšie toto je nová. To je druhá úplne na hovno. Nie, také shieldy. Nemám. Tak poď Bereš... tam do Seaport City, poď. Dobre, bereš toto? Nebereš shockwavy? Ja mám 6 shockwaveov. Dobre, to poďme tam. A mám aj Klingrush. Alebo... 4 mám, oni nám rozsrli gumu. Poďme tak do tu na. No Seaport City. A on je tam... Poď tam. Môžeme zdechnúť. Dobre, poď. Poď tam. Ale ono to fest ťažko sa riadi, lebo nemáme gumu. Hej, no, pravda. No ty kde ideš? Ale tí typci boli dobrí. Neboli ani tak dobrí, on išiel na mňa s katanou, yes, big shield. Idem tam, či nie je tam také miničko. Poď sem, tu je toto noha. A ideme do toho Seaport City? Alebo ideme tu? On nič netreba. Nie, ja som si len dobíjal katanu. Ale ja som dostal. Medkity si zober, keď tak. Tu máš ešte, keď máš miesto, to zober medkit. Ale keď proste, ty si na tom, že proste, jak sa volá, že máš plné hápka, tak ti tebe to damage. Mám. Tam je auto vzadu. Ako nie face? Kde? Tam. Nehýbaj. Mám shockwave. Tu na. To zober auto, poď. Ale počkej, nie. Tu je čestka, ja sa iba pozriem, či taký medkit tu je. Kde si? Vieš? Tu je tu na high, keď tu je taký high. Dobre. Počkaj, tu na by som išiel. Poď. Alebo tak nejde. Akože nemusíme ísť presne tam. Ale... Jo, dačo zabehlo. No poď fajtiť. Fajtia sa. Kámo, to keď vyhráme hneď na prvú hru, tak ja neviem. Poď do auta, aby som kašol na to. Počkaj, tam narúcam tam. Ale ja už nemám toto.
Ideme tu čeknúť iba. Tam fajte iba ideme. Oni sú takí dole. A oni sú dobrí. Tam je typek. Oni sú dobrí. Idem mu. Dostal knok. Help, help. Mám málo. Zabij ho, mám málo. Ten s katanou má málo. Nie. Ja vypol druhý tým. Nevadí, kebyže... Si sa mohol zaboxovať, nevadí, poď ešte jednu. Dobre, tak už sme v lobíčku. Takže ľudia, už sme v hre. Bám. Takže... Teraz, ako by som... Dobre, poďme skúsiť na medailona. Ideme na medailon. Tu nás skúsiť. Hej. Tam je tiež dobrý ľud. Tak ideme tam. A to nebudem mať iba ja dobrý ľud, alebo ty na tom AR-ku. A budeme byť dva dobrý ľud, lebo tam je trezor. Ale... Ideš na aké spawnovacie miesto? Čo? Na aké spawnovacie miesto ideš? Kde sa spawnuje ten Bush Ranger, či ak sa volá? Ja neviem, oni sú 2 miesta? 3. Fakt? Viem, ja idem do tu na čo je. A ty môžeš ísť tam, vieš, kde? Ale tu skáču do boti. Tam. Ale on tam nie je. Idú to, akože skús ísť tam, lebo ja som tu a tam som to nikdy nevidel. Nie to. Tam asi nie je. Tak ja sa naučím, asi zoberám aspoň často. Keď nájdeš spirita, tak si ho nechaj. Nevyhádzuj ho. Dobre, ja mám pumpu. Už vieme, a je tu, a je pri mne. Prvé som ho nevidel. Naťažím si také mátko. Je. Naťaž. Máme čas, neponáhľame sa. Zónu by sme mali aspoň dúfam, že mať. Opa! Máš toho typka? Nemám to spirita, Tu je ale... typek tu je u mňa. Dostal 47. Log. Keď som udial, som trošku nachladený. To je každý. To aj som rozprával pri dnešnom videu. Jezdím v katanu. Akože neveľmi, ale on tak decentne. Takže máš spirita? Nemám. Tak ja skúsim nájsť. Mám ho. Máme ten kľúč už. Teraz sa ti objaví, kúkni taká obloha. A kde je to? Mám ho. Máme... Zober si však wavy. Netreba. Mám katanu. Kde to je? Poď to za... Na to má. Aha. Na pole, to si zoberám. Ja už mám akože teraz dobrý ľud, takže sme sa nemôžu netreba. Ja nie. Ja by som ešte lepšie AR-ko by som potreboval. Čestku. OK? Chce mi to, one. Nie. Toto je moja čestka. A tamto je moja. To je tvoje? To dobre. Tamto je. To dobre, tak. Ty máš tamto a ja mám toto. Dobre, lepšia katana. Dobre, lepšie AR-ko. Dobre, nesťažujem sa. Ešte AR-ko by sa hodilo. Tu mám ešte jednu čistku. Katana moc, akože, no. Čo tam máš? Nič moc. Otvorím ti. Nie. Jasné. Nemáš dáku pumpu? Pumpu? Takú maximálne. To tu mám aj ja. To tu máš. Toto. Super, čo som zrobil? To ti Ja bradlo. som z AR-ko hodil. No, ukážem ti ľud. Pozri. A pozrite ľudia, akože... No, Počkaj, no ukáž. Akože na to, že sme boli v trezore, Ako je na môj ľud, hej? Pozri na môj.
No. Až dobrý. Midu. A počkaj, ešte na boje. A to je moja strana, hej. A však, Ne, však aj hej. ty si mi zobral na boje. Však hej, však. Dobre, tak poď. Ideme. Sa. Kde? Dobre, tak poďme tam. Ale že nezmizne teraz, keď tam pôjdeme. Prechvádiť z ďalky. 15 minútové a také len. 10, A 8. budú niektoré videá budú aj so mnou. Niektoré videá. Hej. Dáme polovicu dole. Pozor. Dostávame dačo. Ne, on je za mňou. Kde je? On zmizol. GG. Môžeme aktivovať? Môžem už pustiť video? Ešte ne. Počkaj kus. Ale ja nás posútam, aspoň trošku to priblížim. Tomu, vieš, lebo si povedal, že keď budeme tam, tak vieš, aspoň trochu. Ale nie, on zmizne, kaž na to. Nezmizne, on už dvakrát nezmizne. Zmizne, on môže aj 4 krát zmiznúť. Nezmizne už. Musíme mu dať veľký damage. Čo padne? Asi. Môžem, keď tam bude SMGčko, mám si to zobrať? Keď tam bude SMGčko, tak aj, ale keď tam bude pumpa, to ja si to zoberám. Okej. Mi nevadí. Môžem pustiť video? Hej, asi. Dobre, ľudia, tak už sa zabíjam. Mám fakt, že Ja sa málo. približujem. Hej, lebo on išiel po korunku, ak vidíte, má korunku, takže... Nešiel som po korunku, ale zabíjal som tam ľudí. Dal som medzi tým 5 kg, takže trošku som to tam pofajtil. Môj aim, ty kokos. Asi toľko aut tam bol pokopé. Yes! Mám Aut loot. ľudí. Čo padlo? Yes, pumpa, mytická. GG. Nok. Dobre, mám mytickú pumpu, idem ku tebe. Neviem, kde si. Aha, dobre. Nie, zdrhaj na to. Pokúsi mne. Nie. Dobre, Dostal som. sú silní? Tu, ale ja som... Takže teraz keď to nevyhráme, takže toto keď teraz, ľudia, keď toto teraz nevyhráme, tak už musíme končiť, lebo... Mamka, však na to... Ozve sa, mamka, tam budem. Takže... Idem ti po kartu. Ja to celé strihnem, bo v kuse toto, na to mi tu musí chodiť. Ale nie sú silní, nie? Nebudú asi. Jo? No ja to potom strihnem. Ja nemám animátor. Nebudú. Musíme vyhrať toho. On nemáš ani moc na boje, lebo si fajtil asi bossa, ne? Hej, ale teraz, keď už prehráme, tak už konec. Lebo prišiel babka s dedom, lebo rodičia idú tam, kde do riti. Takže to tu označím. Takže
ujde tak, že keď... Teraz prehráme. Keď teraz prehráme, tak už bude koniec videa, lebo už točím skoro hodinu, takže zajtra môžeme dať part 2, keď tak. Zajtra bude ešte jedno, každý deň budem vydávať jedno videjko, ja som na prvý deň som chcel dať 2 videá, aby to bolo proste. Dobre. A teraz by som to skúsil ísť reálne na toto. Reálne by som skúsil ísť na ostrov. Sice tu máš... Mohli by sme skúsiť, ale sú tam tí psi po blízku tu a nemám ani dobrý ľud, takže... Tu máš? Akože... Napojenie máš, asi nemáš, ne ty? Nemám nič. Tak poď do toho naučiť. Dobre. Musíme sa naučiť, lebo tak nejde. Ja mám 4 naboje a 4 naboje. Prepáčte ľudia, že sa občas zasekávam alebo niečo, ale prvýkrát natáčam. Opakujem ešte raz. Ja už nemám katánu, mne sa už nič katana. Katana je dosť problém, keď... No už ju nemám, bomba. Nájdeš ďalšiu. Tak ale to je... Ak chceš. Neviem. Nie, niekde katana. Neviem. Poď vám společne. Dobre, skáš na to, po na ostrov. Poď společne, ale nemám naboje. Nevadí, tam sa naučíme, hejba, ideme. Nie, to nejdem. Však Ja som poď. išiel, ale ja mám 32 nabojov a 4 naboje do pumpy. Však tam nájdeš dačo, hýbaj. Ale tam nič nenájdeš, Však uvidíš. poď. Počkaj, buď Česku do tú modru. Bude niekde podobnou. Neviem. Už dostal veľa. Stáva bomby. A on tu je pre mňa. U mne. Ako idem tam, To dávaj, idem jeď. skúsiť. Hore si? Hej. Dostal Dávaj. som. Tak zdrhaj. Som ti hovoril, že... Bude po nás. Som ti hovoril, že poď tu na skorne, lebo ty nechceš, lebo nemáš naboje. A tu všade sú naboje. No však on teraz ma bude strieľať. Čo ja narobím? Za mňou. Na druhý ostrov, na druhý ostrov. Ďalší ostrov. Už mám polovicu dole. Som dal. A ja. Dám si medkit. Idem sa skryť a dám si medkit. Ja, on je pri mne. Ale nie, ty ho fajti, teraz fajti, lebo potom on pôjde na nás, vieš? Ty fajti a potom sa vystredáme. Už ma z polovice málo. Jaj. Dobre, choď na medkit. Ja nemám naboje. Ja tiež moc nabojov už nemám, ale dostane. Ja mu dám s pumpou. Ja mu dám s pumpou. Joj. Už nemá nič. Už je mŕtvy. Yes! Dobre, berem toto a medailon. Alebo čo chceš, čo chceš? Hej, ja si berem masku. Dobre, ja potrebujem naboje. Naučiť, potom to vyučiť. Všetko musíme. Musíme vyhrať už. To... Sme fest blízko. Musíme akože... No. Počkaj, dám ti... Nechoď. Dám ti big shot. Dobre. A vieš, kde by som išiel, kde by som sa išiel... A to tak malo typkov, oni sa fajte pod nami. Dobre. Tam.
Tu poď do... Čakaj, healujem. Do mesa poď. Ja viem, že ideme hejť zo zóny, ale ja mám fest málo nabojov. Idem za tebou. Takže musíme aspoň niečo, lebo takto to bude ťažké. Počkaj, možno som našiel... Nice. S jakými? Nevykup všetky. Počkaj, typek. Papec si myslí, že nás nezabije. Že nás zabije. Však nechod na mňa. Stav. Uteká. Ľudia, to je pri mňa. prepáčte za moje edity, ale neviem editovať. On je mŕtvý už, mám málo, dead, nok. Pekne. Môžem? Hej, zober si. Zóna. Aha, zóna. Dobre. Máme skid, ja ti potom dám. Potom ti dám, okej? Dobre, posledné duo. Poďte ľudia. Držte palce. Musíme to dať. Takže keď... Auto, tu je auto. Dostal. Nok! On zomrie na zónu. Druhý. Ale však stávaj. Som zomrel na zónu. Dobre, takže ľudia, keď sa vám toto videjko páčilo, tak zanechajte tu like, odber a čaute.